Tak sme sa teraz v takej časti Vimparku, kde sa urobili nejaké terénne úpravy, projekty pre zadržanie vody. Robil to kolega architekt Vilohleva. Ja by som mu chcel v tej práci poblahoželať. Tieto bytovky tu, za tým to boli posledné bytovky, ktoré mesto stávalo ako nájomné byty. Vtedy som ešte robil na mestskom úrade, na oddelení životného prostredia a projektoval to Prešovský stavoprojekt a odvtedy, to bolo ešte za Skaloša, za primátora Skaloša, a odvtedy dá sa povedať, že v takomto rozsahu sa 28 rokov sa v Bardejove nepostavili žiadne nájomné byty alebo sociálne byty. Čiže v týchto miestach by sme vedeli spraviť viacúrovňové parkovacie miesto, respektíve parkovací dom. Tu mám taký nápad, lebo sa mi nepáči, že je tu veľa asfaltovej plochy. A ja ako architekt si viem tam predstaviť taký ako keby kruhový objazd, kde bude v strede buď námestie alebo nejaká zeleň. Ten autobus stále sa bude mať možnosť otočiť, ale ten priestor bude oveľa väčšej kvality a bude to vyzerať skôr ako námestie. Lebo táto časť Vimparku, dá sa povedať, že je centrum alebo nejaké srdce toho, kde sa ten autobus otáča.